Dnes budeme hovoriť o účinnom love mrien dosť málo používanou technikou. Otestujeme niekoľko ďalekonosných noviniek určených predovšetkým kaprárom a povieme vám niečo viac o našom darčeku pre všetkých rybárov. Petrov zdar. Úvod dnešnej relácie bude tak trochu oficiálnejší. V týchto dňoch totiž uplynulo presne 75 rokov od vzniku organizovaného rybárstva na Slovensku. Okrúhle výročie si predstavitelia Slovenského rybárskeho zväzu pripomenuli v sobotu 10. novembra v Žiline. Historickým dňom pre všetkých rybárov bol 21. november 1926, kedy bol v Bratislave založený Zväz rybárskych spolkov a družstiev na Slovensku a Podkarpatskej Rusi. Aj napriek mnohým problémom počet členov Slovenského rybárskeho zväzu z roka na rok rástol až na súčasnú viac než 114 000 členskú základňu. Jubilujúcich rybárov pozdravil minister pôdohospodárstva Pavel Koncoš, ktorý odovzdal prezidentovi Slovenského rybárskeho zväzu striebornú medailu ministerstva pôdohospodárstva. Oslav sa zúčastnili aj predstavitelia ministerstva životného prostredia, rybárskych spolkov zo susedných krajín, ale aj ďalší spolupracovníci Slovenského rybárskeho zväzu, z ktorých mnohí obdržali pamätné listy. Samozrejme, okrem bilancovania bola reč aj o plánoch do budúcnosti. Najzávažnejším z nich je čo najrýchlejšie prijatie zákona o vodách a rybárstve. Návrh zákona o rybárstve, ktorý schválila vláda Slovenskej republiky, je ten, ktorý vypracovala expertná skupina, ktorej členom som bol aj ja, a plne vystihuje a zastrešuje tie oblasti, ktoré naša členská základňa požadovala a ktoré v podstate si žiadala zastrešiť a ošetriť. Je to návrh, ktorý vyhovuje súčasným podmienkám aj celospoločenským. Samozrejme, na druhej strane zabezpečuje existenciu zväzu, jednotu zväzu, vytvára priestor pre podnikateľov, vytvára priestor pre chovateľov, čiže myslím si, že je to kompatibilný materiál a taký zákon, ktorý má perspektívu a predpoklad platnosti na viac ako 10 rokov, som presvedčený, že plne bude vyhovať aj po 10 rokoch podmienkam, ktoré budú. Čo by sme mohli pri príležitosti tohto jubilea zaželať členskej základni? Dovoľte, aby som zaželal všetkým rybárom skoré prijatie nového zákona, tak ako bol predložený, zaželať im jednotu zväzu a samozrejme bohatú rybárskú sezónu 2002. Ak si rybár, pridaj sa a vyhraj. Taký bol slogan súťaže so Sonexom Bratislava. Doteraz sme v nej peknými cenami odmenili už 10 rybárov. V tejto chvíli na nás čaká záverečné prémiové žrebovanie. To sa uskutočnilo v Trenčíne na Sihoti v nákupnom centre Rozkvet v novootvorenej predajni rybárskych potrieb Sonex. Súťaže sa mohol zúčastniť každý, kto nám poslal prázdny obal z nadiacej zmesi Excelent. Po premiešaní Marian Rybnikár spomedzi veľkého množstva listov vyžreboval Jozefa Považana z Hodruše Hámrov, ktorý získava voľný nákup v predajni rybárskych potrieb Sonex v hodnote 5000 korún. V predajni sme len nežrebovali, ale zúčastnili sme sa aj jej slávnostného otvorenia. Na ňom Marian Rybnikár zo Sonexu, dlhoročný pretekár a reprezentant Slovenskej republiky v love ryb Udicov Plávaná, okrem iného poďakoval miestnym rybárom za kvalitnú prípravu trate počas tohtoročného Trabuco Cupu. Ten mal aj vďaka nim vysokú úroveň, ktorú chcú neustále zvyšovať. Veď práve v Trenčine vyrástli viacerí úspešní pretekári. K rozvoju pretekárskej činnosti chce prispieť aj Marian Rybnikár. V rybárskych potrebách Sonex teda priaznivci jemnej techniky nájdu všetko, čo k tomuto spôsobu lovu potrebujú. Nezabudli tu samozrejme ani na kaprárov, ale i milovníkov privlače a iných druhov rybačky. Nás však zaujímalo, či má šancu u trenčianskych rybárov najmä jemné náradie. Podľa mňa to význam má dosť veľký. Význam, pretože tí ľudia chytali na ťažko, na plaváky veľké, chytali len takto a teraz tá plavačková sezóna bude troška iná u nich. Je tu kopa bielej ryby, mreny sú tu podústvy, nevedia to chytať, dívajú sa na pretekárov, až bude táto sezóna, tak budú chytať na to. Feederové chytanie pôjde bezpečné a plavačka pôjde takisto. V Trenčine už tradične venujú veľkú pozornosť aj deťom. Každoročne máme v tom rybárskom krúžku okolo 80 až 100 detí. Čo ich zaujíma na tých rybách, ťažko povedať, asi pohyb v prírode, hodne strávený voľný čas. 90% tých detí sa učí v podstate od starších otcov, kolegov, kde prichádzajú do styku s rôznymi tými technikami. Treba priznať, že väčšinou naozaj je to tá
tvrdá kaprarina, ako by som to nazval, tvrdšie laminátové prúty, prípadne nejaké tie teleskopické tvrdšie prúty, ale vždy sa v tej skupine vyskytnú, by som povedal, aj takí schopnejší jedinci, ktorí sú ochotní sa naučiť a v podstate aj zainvestovať do kvalitnejšieho toho náčinia. Keby som to tak percentuálne odhadol, tak takých 10% tých detí je formovateľných, napríklad ako budúci pretekári, prípadne nejakí špecialisti na určitú rybolovnú techniku. Práve výchove mladej generácie rybárov chce Sonex venovať najväčšiu pozornosť. Okrem toho bude podporovať pretekárskú činnosť a samozrejme prinášať tunajším rybárom neustále nové, zaujímavé náradie. Významnou mierou tak prispeje k napredovaniu rybárstva v tomto meste. Viacero našich rybárov uprednostňuje lov v rybníkoch a priehradách. Veľmi pekná rybačka sa však dá prežiť aj pri našich riekach. My sme spolu s Romanom Pavelkom tentoraz skúšali šťastie na Malom Dunaji. Hneď po príchode k vode začal Roman pripravovať vnadiacu zmes. Hoci sa mnohí rybári boja chytať s plesnivým krmivom a ihneď ho vyhadzujú, on má s ním dobré skúsenosti práve v tečúcich vodách a preto ho použil aj tento raz. Najskôr však zmiešal slanú syrovú vnadiacu zmes s trochou sladkej a poriadne ju prevlhčil. Použité vnadiace zmesy obsahujú zložky, ktoré dokážu nasať veľmi veľa vody, preto ich treba prevlhčiť niekoľkokrát. Roman vodu prilieval postupne, aby sa nevytvorili hrudky. Po úvodnom prevlhčení pridal plesnivé krmivo a všetko dôkladne premiešal. Vnadiacu zmes nechal postáť a medzi tým si pripravil náradie potrebné k lovu. Začneme dnes loviť na deličku, lebo podľa mňa je to v podstate najúčinnejší spôsob lovu na tečúcej vode, nakoľko môžeme si tú nástrahu dokonale nadržať na tom mieste, kde potrebujeme. A keď zistíme, že ozaj teda ryby sú v našom lovnom mieste, tak vyskúšame potom loviť buď to fédrom, alebo aj na bolonézu. Máme systém 12-gramové lízatko, spravené z torpilou a s viacerými brokmi. To kvôli tomu, aby sme tie broky potom mohli skúšať rozťahovať po silóne pod tou torpilkou a v podstate prísť na to, že čo je lepšie. Či je lepšie mať všetky bročky spolu a nechať spodný fúz voľne plávať s 1-2 bročkami, alebo je dobre roztiahnuť jednotlivé broky tak 5 až 10 cm od seba, alebo ich zhustiť po 2 broky na 5 až 10 cm od seba. To uvidíme za chvíľku. Hĺbku vody si vymeráme na torpilku. Merač hĺbky si zavesíme tesne po torpilku, a to tak, aby sme mali torpilu zhruba 5 cm nad dnom a tie bročky sa tesne dotýkali dna. Po vyvážení systému sa Roman opäť vrátil k príprave vnadiacej zmesi, ktorá medzičasom preschla a preto ju treba znova prevlhčiť tak, aby sa z nej dali vytvoriť tvrdé gule. Tie by mali dopadnúť na dno a postupne by sa z nich mali odplavovať drobné čiastočky. Teraz, keď ho máme dobre prevlhčené a zistíme to tak, že robíme na 2 zmačknutia a tvrdú gulu z toho, tak pridáme si do toho hlinu. Ktorú máme vopred pripravenú. Avšak nie je dobre dávať hlinu do krmiva z pola alebo z nejakej role, kde sa postrekuje alebo hnojí alebo podobne, lebo táto hlina môže byť tým potom nasiaknutá touto chemikáliou a mohli by sme čakať na záber, ktorý by sa samozrejme nedostavil. Ja beriem hlinu zo zásady pri brehu niektorej rieky. Toto je konkrétne od brehu rieky Moravy. Keď máme 5,5 alebo 5 kg krmiva, tak zhruba 2,5-3 kg hliny. Množstvo hliny, ktorú dávame do vnadiacej zmesi, závisí od toho, v akej vode lovíme. Vo veľmi prúdivých partiách riek pridávame hlinu v pomere 1:1. Z pripravenej zmesi urobíme približne 20 gulí, ktorými zakrmíme lovné miesto. Snažíme sa nakrmiť si zhruba na špičku deličky. Máme rozbalený 11-metrový deliaci prúd. Krmíme zhruba tak 30 cm pred plavák, aby sme to potom mohli spúšťať aj dole prúdom. Snažíme sa to samozrejme naházať na jednom mieste, aby tá ryba sa nám sústredila na jedno miesto a nemali sme ju rozhádzanú v okruhu 2 metrov. Keďže v čase nášho lovu bolo dosť nepriaznivé počasie, predpokladali sme, že prvý záber príde o čosi neskôr, ako je bežne zvykom. Presne 23 minút po zakrmení Roman zdolával prvú mrenu.
Je to mimoriadne bojovná ryba a preto musel byť opatrný, aby háčikový náväzec hrubý 0,11 mm jej odpor vydržal. Každý výpad však dokonale tlmila guma amortizéra. Výhodou tej amortizačnej gumy, ktorú máme v prúte, je, že sa natiahne až na 6-násobok svojej dĺžky, čo znamená, že pokiaľ tam máme meter gumy, tak sa vie natiahnuť až na 6 metrov. No a my tam máme zhruba 1,5, skoro 2 metre gumy, takže máme dostatočné množstvo priestoru na zdolávanie tejto ryby. Pokiaľ je dobre chytená, silom by nám povoliť nemal, lebo guma je dosť dobre nadstavená. Len treba vydržať a pohrať sa s tou rybou. Nesnažiť sa ju násilu nejak ťahať na breh, alebo na hladinu, alebo niečo podobné. Treba sa s ňou hrať, aj keď to bude trvať 10, 15 alebo 20 minút. Roman túto 52 cm mrenu zdolával 16 minút. Počas rybačky musíme neustále lovné miesto dokrmovať. V úvode do vody hádžeme každých 5 minút jednu guľu zmesi. Neskôr stačí raz za 10 minút. Dôraz musíme klásť aj na nástrahu a kontrolovať, či nie je náhodou zničená. Romanovi mreny brali takmer po každom nahodení a po zdolaní tejto 45-ky mal na deličke ďalšiu. Voda v rieke bola veľmi čistá a v momente, ak nás ryba uvidela, snažila sa dostať čo najďalej od brehu. Po vytiahnutí tejto mreny a ďalšom nahodení nasledoval opäť razantný záber. Vyrazila nám smerom do stredu, vyťahla nám gumu minimálne na 6-7 metrov. To sme ešte museli prúd posunúť na plnú 13-ku, plne nad vodu. V podstate bol to záber hneď nasledujúci náhod po tej tretej mrene. Sa nám podarilo teraz dostať bližšie, aby bude len na nás, aby sme ju tu pri brehu zdolali. Táto mrena dala Romanovi zabrať azda najviac. Keďže ryby boli aktívne, rozhodol sa chytať na feeder. Nahodil ho na to isté miesto, avšak prúd vody bol taký silný, že nedokázal presne rozoznať zábery. Po chvíli teda Roman už rozbaľoval ďalší systém. Pripravím si teraz systém s 10-gramovým plavákom na bolonézu, nakoľko vyskúšame loviť s bolonézou. Keďže s deličkou máme úspechy pomaly náhod, tak chceli by sme to vyskúšať teraz aj na bolonézu. Budeme používať naviják veľkosti 20, 7-metrovú bolonézu. Silou na navijáku budeme mať o priemere 0,14, systém s plavákom. Budeme mať silou o hrúbke 0,13 a spodný náväzec použijeme o hrúbke 0,11. Hĺbku v podstate máme vymeranú, prišli sme aj na to, ktorý systém tu sedí najlepšie. Tak teraz si to upravíme na tom systéme, ktorý sme si dali na bolonézu, aby sme mali rovnakú dĺžku systému, rovnakú hĺbku, rovnako rozložené broky a rovnako uloženú torpilu. Osvedčilo sa nám 4 až 5 červov bielých v kombinácii so žltými. Výhodou lovu s bolonézou je možnosť preloviť s ňou veľký úsek rieky bez použitia dlhého prútu. Nevýhodou je skutočnosť, že pri každom zlom zaseknutí a potiahnutí udice sa nám nástraha dostane mimo lovného miesta. Pri deličke len plavák povytiahneme a lovíme ďalej na tom istom lovnom mieste. Práve lov s deličkou sa Romanovi osvedčil najviac. Zdolávanie mreny síce trvá pomerne dlho, ale rybár pri takomto jemnom náradí cíti každý jej výpad. Výsledok našej rybačky bol veľmi zaujímavý. Hoci Roman lovil 3 spôsobmi, teda na deličku, feeder a bolonézu, úspešná bola jedine delička. Práve na ňu vyťahoval ryby takmer po každom nahodení. Tento spôsob lovu tu jasne ukázal svoje prednosti, a to najmä postupné, pomalé splavovanie a pridržiavanie nástrahy presne na zakrmenom mieste. Aj keď lov deličkou prítomnosť mrien jasne dokazoval, feeder spolu s bolonézou sa na tom istom zakrmenom mieste v tento deň v 4-metrovej veľmi ťažnej vode ukázali ako neúčinné. Od začiatku nášho vysielania nám do redakcie prichádza neuveriteľne veľa listov. Dôvodom veľkej väčšiny z nich je snaha vyhrať cenu v niektorej z našich súťaží.
Medzi najlákavejšie patrí nepochybne odmena, ktorá čaká na jedného z vás v úlovkovej súťaži s Essoxom. Tento mesiac hrajú príjm najmä kapry a amury. Z vašich listov teda jasne vyplýva, že práve tieto dva druhy rýb chytáte najradšej. Aj keď sa ich váhy najčastejšie pohybujú v rozmedzi 5 až 10 kg, nájdu sa medzi nimi aj kapitálne kusy. Tohto 21,6-kilového krásavca ulovil Miroslav Hudák z Liptovského Mikuláša v Liptovskej Mare. Chytať kapre sa darí aj Imrichovi Bodišovi z Novej Dedinky. Jeho úlovky vážili 12, 14 a 23 kg a všetky boli pustené späť do vody. Lov sumcov je naopak špecialitou Vladislava Ušiaka z Kamenného Mosta. Tomu sa ich podarilo uloviť hneď niekoľko. Najväčší z nich vážil 30 kg a bol chytený na mŕtvom ramene hrona na dážďovky. 60 cm dlhý a 3 kg vážiaci pstruh potočný skončil na palici Adama Vaša z Bratislavy. Pstruhač čierneho váhu zdolával 30 minút. Jozef Plíca z Košic na plandavku oklamal tohto 4150-gramového duháka, ktorý meral viac než 70 cm. Víťazom našej súťaže sa po žrebovaní stáva Martin Lavko zo Senca. Tomu sa podarilo na 3,6-metrový prúd Essox VIP Carp a naviak Essox TQF 60 uloviť 13,5-kilového kapra. Keďže sa s náradím vyrobeným pod slovenskou značkou Essox aj odfotil, posielame mu špeciálny kaprový prúd spolu s naviakom a postupuje do záverečného žrebovania o zájazd do Norska. Studené a sichravé počasie ostatných dní nám avizuje, že sa pomaly a isto blíži zima. Ročné obdobie, počas ktorého rybárov pri vode takmer nevidieť. Dlhé zimné večery vám teda určite spríjemnia 4 prekvapenia z našej redakcie. Lov feeder technikou zaznamenal medzi našimi rybármi v priebehu roka mimoriadnu popularitu. Tejto účinnej metóde lovu sme sa venovali aj my. Za rybami sme cestovali po celom Slovensku, lovili sme za svetla aj za tmy, z brehu aj z člna. Vyskúšali nespočítateľné množstvo systémov, vylepšení a všetky naše vedomosti, ale aj skúsenosti ďalších feederistov nájdete vo videokazete Feeder Rýchlik medzi technikami. Uvidíte reportáže z 13 lovov, ktoré vždy analyzujeme a pridávame i užitočné rady. Každá z nich je vyskúšaná priamo v teréne a prinesie vám určite úspech. Kazeta Ryby, rybky, rybičky 2001 na love aj v kuchyni je rovnako plná rýb a zaujímavých techník. Pleskáče, sumce, ostrieže, pstruhy, lipne, kapry, zubáče a veľa iných rýb sme chytali počas celého roka v atraktívnych lokalitách, aby sme vám mohli ponúknuť pútavých 82 minút nielen od vody, ale i z kuchyne. Príprava tresky, zavináčov, vykostenie kapra, pstruha a pleskáča vám po pozretí tejto kazety nebude robiť žiaden problém. Navyše vás naučíme variť našu redakčnú rybu s medom a chutné liptovské grundličky. Ďalšou špecialitou je videokazeta Lovy a mušky Petra Bieneka Majstrovské mušky 2, ktorá uľahodí najmä muškárom. Od začiatku sezóny sme chytali krásne pstruhy, lipne, jalce, podustvy, nosále, bolene, ale i beličky na Orave, Kysuci a Váhu. V každej lokalite na ryby platili iné druhy mušiek. Podrobné viazanie tých najúčinnejších ukazuje po každom love jeden z našich najúspešnejších muškárov Peter Bienek. Moderátor našej relácie Slavomír Pavle vám vo svojej knihe Ryby, rybky, rybičky prezradí to z nášho zákulisia. Dozviete sa, ako to celé vzniklo, čo všetko sa nám počas točenia prihodilo, ale i to, čo si myslia o jedinej slovenskej relácii pre rybárov naši diváci. Ako je možné, že niektorí z nás dokážu chytať jednu sezónu veľkých kaprov a tú druhú sa s rovnakou úspešnosťou venujú dravcom? Vaša otázka súvisela celkom určite s veľkým lovom Stanislava Rafaja. No a tu je odpoveď. Dravcom sme sa, dá sa povedať, venovali celé leto a skorá jeseň patrila opäť kaprom, ktoré sú našou srdcovou záležitosťou. Takže tu sme nemohli vynechať. Ulovili sme veľmi pekné ryby, zdravé, silné a musím akože dodať, že či už je to kapor, šťuka alebo zubáč na Orave, tak tieto ryby sa vyznačujú svojou obrovskou bojovnosťou, húževnatosťou. Myslím, že je to aj tými drsnými podmienkami prírody v tomto regióne. Tento lov nie je len o samotnom love, ale aj o nádhernej prírode Oravy.
Už len môcť byť v takomto prostredí dodáva rybačke neopakovateľnú atmosféru. Dokonalá harmónia prírody a športového rybolovu v nej. Presne to sa podarilo túto sezónu na Orave zachytiť stanovy na týchto obrázkoch. Ak ste si v minulej relácii zabudli napísať znenie novej súťažnej otázky, môžete tak urobiť práve teraz. Ceny, ktoré sú v hre, stoja opäť za to. 1. decembra budeme žrebovať v Galante v predajni rybárskych potrieb Trabuko, ktoré sídlia na sídlisku Jas. Ceny, ktoré do súťaže venovala táto predajňa, sa týkajú jemnej feederovej techniky. Prvou je totiž 5-ložiskový navijak Integra Speed veľkosti 30. Druhý vyžrebovaný získa 360 cm feederový prúd so značením Aquastar. Do tretice venuje táto predajňa nadiacu zmes Excellent, taktiež vhodnú na feeder. Získať však môžete i predplatné časopisu Rybárske noviny. Na jedného z vás čaká i nadiaca zmes Master Gara od Genexu Dunajská Lužná. Navyše všetkým výhercom k cenám pribalíme aj podrobnú mapu Dunaja od agentúry Guldan Legend. Ak chcete vyhrať i vy, napíšte nám, aká je lovná miera našej jedinej treskovitej ryby mieňa. Vaše odpovede čakáme najneskôr do 21. novembra. K cenám, ktoré môžete získať, pribudnú ešte dve prekvapenia. Prvým z nich bude tento nový rybársky stolový kalendár z tlačiarne Novoprint Plus v Martine, ktorý získa každý z výhercov tejto súťaže. Tvorcovia nezabudli do obsahu ani tento rok zaradiť okrem vkusných fotografií niektorých našich sladkovodných rýb aj čas ochrany a miery rýb, denné doby lovu, ako aj ich predpokladanú aktivitu. No a tých z vás, ktorí radi čítajú zaujímavé rybárske príbehy či skúmajú nové rybolovné metódy, určite poteší tento magazín Rybára pre rok 2002, ktorý po 10-ročnej odmlke vychádza opäť. Prevažná väčšina našich rybárov patrí hlavne medzi kaprárov. Keďže ich nároky a požiadavky z roka na rok rastú, každú sezónu sa môžeme stretávať s rôznymi novinkami. V bratislavskom Esoxe nám tentoraz dali k dispozícii na testovanie 5 kaprových špeciálov so slovenskou značkou, určených pre nadchádzajúcu sezónu. Dva z nich, 3,5 librový 390 cm Future Carp Slovakia a 3 librový 360 cm VIP Carp, mnohí naši kaprári vyskúšali úspešne pri vodách už tento rok. Príjemným prekvapením budúcoročnej sezóny budú určite tieto 3 ďalšie kaprové prúty. Prvý z nich patrí do série FCS, teda Future Carp Slovakia. Na rozdiel od svojho predchodcu je však kratší s ideálnou dĺžkou 360 cm a o niečo jemnejší s vrhacou záťažou 2 3/4 libry. Určený je predovšetkým na stredné a menšie vodné plochy, ale pri vhodnej kombinácii priemeru vlastca s hmotnosťou koncovej záťaže s ním môžete bez problémov prekonať aj 100-metrovú vzdialenosť. Nám sa to po krátkom tréningu podarilo s vlastcom 0,28 a 60-gramovým olovkom. Keď už hovoríme o ideálnych kombináciách vlastca a koncového závažia, v prípade tej istej udice s vrhacou záťažou 3,5 libry môžete dať bez problémov na navijak aj vlasec s priemerom od 0,30 do 0,35 mm a použiť až 80-gramové olovo. Výsledkom budú dostatočne dlhé hody a väčšia istota pri zdolávaní rýb. Rovnako ako predchádzajúce kaprové špeciály je z 3 dielov zložený aj Esox Raptor Future Carp, ktorý je z karbonu IM8 oproti FCS-ke spevnený navyše ešte kevlarovými vláknami. Maximálne dĺžky hodov zaručuje kombinácia vlastcov s priemerom 0,26 až 0,28 mm a hmotnosti koncovej záťaže od 50 do 60 gramov. Vrcholom kolekcie je nepochybne tento elegantný 390 cm 3,5 librový Esox Special Carp s hrubostenným blankom opletaným hustou karbónovou pančuchou a doslova ideálnou zostavou 7 sik očiek. Tradičná anglická kaprová akcia, akési predĺžené Ačko, dovoluje pri použití vlastca s priemerom od 0,28 až 0,30 mm a hmotnosti koncovej záťaže 70 až 80 gramov už s minimálnou silou vyvinúť dostatočný švih aj na veľmi dlhé hody. Všetky tieto udice sú postavené tak, aby čo najviac vyhovovali viacerým základným požiadavkám našich rybárov. Dostatočnú pružnosť
pri nahadzovaní na väčšie vzdialenosti, ako aj maximálnu pevnosť pri zdolávaní zaručujú nielen nové materiály, ale aj kvalitne prepočítané a rozmiestnené stykočká, predĺžené bojlisové rúčky a množstvo iných, na prvý pohľad nenápadných zlepšení. Už tradične vám pripomínam stranu 479 v teletexte Slovenskej televízie, kde nájdete nielen mená troch z vás, ktorí získali v teletextovej súťaži so Sonexom Bratislava v nadiacu zmes Aromix a Polentu Excellent, ale aj ďalšie nové a určite zaujímavé informácie zo sveta rýb. Tentoraz sme nezabudli ani na mená víťazov výtvarnej súťaže Mladý rybár 2001, ktoré budeme postupne uverejňovať v teletexte. Tie obrazové vám prinesieme opäť o 2 týždne, v sobotu 1. decembra. Dovtedy dovidenia.